Milí kolegovia, opatrovatelia, som veľmi rád, že som dostal túto príležitosť poďakovať sa vám za vašu prácu, ktorú robíte v našom zariadení sociálnych služieb. Dostávam otázku, kto je pre mňa opatrovateľ? No pre mňa ste to práve vy, ktorí 24 hodín denne sa staráte o našich klientov. Ako riaditeľ našho zariadenia za takmer 10 rokov viem s určitosťou povedať, ako fyzicky a psychicky je náročná vaša práca. Verím, že pre vás táto práca nie je len profesiou, ale hlavne poslaním. Robíte to s láskou, so srdcom. A na to, aby ste sa v našom zariadení cítili príjemne, tak ako aj naši klienti, je pre mňa prioritou zlepšovať, inovovať a spríjemňovať vám vaše pracovné prostredie. Som si istý, že iba keď sa v práci cítime príjemne, vieme poskytovať tú kvalitnú sociálnu službu. A na záver vám opätovne a úprimne chcem veľmi pekne poďakovať. Prajem vám krásne prežitie Vianočných sviatkov a nech v novom roku 2024 sme plní entuziazmu a sily. Ďakujem.